Dobrý deň. Idem robiť melónový do šáliek. Dáte si tam trošku melóniku, vymiešate to. Necháte to trošku vychladnúť. Keď sa to vychladne, tak hneď to vyberete. Teraz musíte to len primiešať. Keď sú tam aj semienka, to nevadí, lebo aj tak niektorí ich môžu zlutnúť alebo ich vyplúť. Zamiešame. Dáme si toho melóniku, ktorý teraz vyšúpeme ten melón, lebo je teraz takýto. Zamiešame to. Zatočíme. Trošku to zadúpeme lyžičkou. Teraz to dlho necháte vychladnúť. A keby vám to neišlo, môžete si pustiť naše video. Zamiešame tento kornút. My hovoríme tomu kornút. Tak. A takéto až vyzerá. Je tam šťava. Ja musím robiť to. A teraz môj Tomáš Koreve. Zamiešame to. Trošku to musíme tam nechať. Je dobrý. Trošku dáme preč lyžičku, tak trošku to takto vylobíme. Prepáčte za toto otočenie. A teraz všetko si to myšmažíme. Ďalší melón. Teraz to je akože zase si sa tam popchol. Vyzerá takto. A pri točení nemusíte tam nič iné dávať, ani cukor, lebo potom by to bolo také sladké. Teraz si chvíľku na to počkáme, keď sa to urobí. Musíme to dlho urobiť, lebo keď to takto otočíte, lebo si na to dávajte pozor, lebo to sa môže aj vykočiť a musíte ísť potom od začiatku. Tak, že nevadí, keď sa vám tam dostane melón aj, ale je to dobré. Keď milujete veľmi melón, tak môžete si aj tak to ze spodu vymačkať z tohoto. A keď to tam zostane, to nevadí, lebo tedy to môže sa aj kedy ste vypustiť. Tak. Teraz už to pôjdeme naplniť. Dáme to na jeden, hľadá sa dory pohár, zoberieme a vykočíme to tam.
zamiešavaš, tak to vyzerá. Je na púlku. Musíte to ešte tam zamiešať. To je dobré. Dám tam ešte šťavíčku. Teraz tam musíme ešte raz, lebo je to toľkoto milimetra, tak musíme to takto prekrojiť. Takisto, ako sme predtým robili. Bude dobré. Už to video, už nemusí. Je, ale počkaj. Musíme to ešte zamiešať. Teraz to musíme tak vyšmahať. Zase. Predtým si to takto primiešame. Predtým to som musela robiť. Musíme to ešte dlho vymačkať. Takto. A dáme to ešte raz do poháru. Ešte pritom môžete aj urobiť niečo iné. Ešte pri tom vyšmáhaní môžete to aj vymixerovať. Kľudne. Ale kľudne, keby ste nesteli, tak môžete len takto to urobiť. Trošku, musíte to dlho až do večera, keď budete spať, dať ten melón do chladničky a večer musíte ho zjesť takýto kilometru. A potom dáte ho do chladničky a urobí sa vám taká šťava. Tak. Ešte raz to musíme urobiť, vyšmahať, jak predtým. Dám tam všetko. Môžeme tam aj dať jablčko, také vyšmažané, keby sa vám chcelo. Teraz to dáme sem. Dáme takúto veľkú prírobecu. Keď vám to spadne, nevadí. Teraz. Tak toto ešte dávajte. Keď ich tam bude málo, tak ešte raz to vyšmažte. Takto ešte raz. Lebo vtedy sa vám to minie na šálku. Keby ste to nevideli, môžete sa pozrieť na video Kajka Radlova. Teraz zase sa nám to vyšmažalo tak. Keď ich tu budeme mať dosť, tak toto musíte nechať chvíľku a zamiešavať. Tak, keď to už je v tom centimetru, hľadá sa dory. Môžete aj viacej dať. Keby ste chceli dať takto, tak takto potrebujete. Ale ešte to musíme mať toho veľa urobiť. Ja mám svoju maminku, ktorá sa o mňa stará. Ja nie som veľká, len sedím na stoličke. Takže ešte, keď máte toho ešte raz veľa,
tak musíte len takto to dávať tam. Takže takto to môže aj vystačiť. Myslím takto. Ešte raz to musíme urobiť, lebo sa nám teraz minula tá šťava. To je iné slovo. Ale prepáčte. Ty teraz zase Tomáško. Búcha tu. Dolím susedom. To už je moc dlhé video. Ešte to musíme vyšmažiť. Teraz keď máme tu tam veľa, teraz to musíme veľmi silne vyšmažiť. Keby ste to aj rozmixovali, to nevadí, lebo to je aj to dobré. Teraz to ešte raz nakladáme. Do tohoto ráda sa dorí. Teraz to je takéto. Toho stačí, to je už toho moc. Teraz máme takýto Elza a Anna. Vlastne to do toho dávame. Keď je veľký kus, tak to musíte tiež vyšmažiť. Keby ste aj vy chceli, tak môžete ísť k nám a urobíme vám taký istý. Mami, nehovor do mojho videa. Prepáčte, lebo moja maminka hovorí do toho videa, keby ona bola v tom videu. Ja to robím. Niektorí to robia halabala, len ja to robím lepšie. Dávame to tam. Môžete príde až večer. Tak zatiaľ, keď to tam dám aj môjmu ockovi, len musím nájsť 2 šálky. Teraz idem sa postaviť. Tak, zatiaľ ahoj. Som tu zatiaľ, to je napísané Gab. Tak zlákla do pekla tvojho malého. Vidíte, ma stojím na špičkách. Už som tu zase. Musím zatvoriť môj šuflík. Ďalšia šálka, to mi dal Filipko hlavačka. To je taký starý dom, kde som ja bola. Tam bývala. To sú takí hávkovia. A kde je taká veľká diera, tak tam som bývala a tam som to dostala keď som mala národky. Keď tam bolo žene Karolinka. A počkaj, mami, ja to ešte robím. Proste 15 minút točíš jedno video. To nikto nepozrie, 15 minút nikto ti video pozerať nebude. Ešte to musíme robiť. To robíš na mojom mobile? 15 minútové video, Karolína?